Potrebujeme turistov v našom meste udržať dlhšie než len jeden deň. Cestovný ruch je odvetvie, ktoré prináša značný druh príjmu do rozpočtu miest a obcí. Do Banskej Bystrice prichádza relatívne veľa turistov, avšak len málo z nich dokáže v meste stráviť viac času a prenocovať. Isto to mnohí poznáte z vlastných dovoleniek. Aby ste neležali len pri mori, ponúkajú vám na mieste množstvo fakultatívnych výletov. Preto som už ako poslanec v roku 2023 predložil do Komisie cestovného ruchu návrh, aby mesto spravilo zostavu fakultatívnych výletov na rôzne témy. Boli by to nejaké okruhy po okolí a po meste, ktoré by mali tematické zameranie. Napríklad okruh športový, okruh o baníckej histórii, o histórii mesta, okruh Medenej Bystrice. Máme množstvo tém z histórie aj zo súčasnosti, ktoré vieme ponúknuť. Napríklad máme úžasné stredoveké sakrálne pamiatky, ktoré boli centrom kultúry, vzdelania a osvety. Sakrálny okruh by mohol napríklad zahŕňať aj kostol svätého Martina v Čeríne. Ďalej kostol na Poníkach alebo tento v Zolnej. Alebo kostol svätého Mikuláša v Sliači. Alebo turisticky veľmi obľúbený Drevený artikulárny kostol v Hronseku. Verím, že tematické fakultatívne výlety by sa stali atrakciou aj pre nás domácich, nie len pre turistov, ktorí naše mesto navštevujú.